Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yeti. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level Alchymia bez prestávky. Nikdy nedávaj piť dehydratovanému. Scout po polnoci. Mám tu bojovníka. Úplne základný typ. Nepoužívam mága ani strelca, pretože sa mi zdá, že tento level má problémy. Ak použijeme hrdinu, ktorý má inú rýchlosť, ako je základná. Preto nepoužívam ani prsteň rýchlosti. Ciele, pí vodu, aby si prežil. V tomto leveli sa zoznámime s príkazom Continue, ktorý spôsobuje ukončenie aktuálneho prechodu cyklom a návrat na jeho začiatok, aby sa tak začal ďalší prechod týmto cyklom. Takže tým sa líši ten príkaz Continue od príkazu Break, ktorý spôsobuje úplné vyskočenie z cyklu. Takže máme tu cyklus Val True, nájdeme si najbližšieho nepriateľa, najbližší predmet a ak ten nepriateľ neexistuje, tak sa vraciame na začiatok. Ak nepriateľ existuje, pokračujeme ďalej. Ak nie je predmet, tak hrdina povie, daj mi napiť. Tu máme hrdinu a Omar Varšutovi nám bude hádzať sem nápoje. Buď to bude voda, alebo jed. Takže, ak nebude predmet, sa vraciame naspäť. Ak bude nepriateľ, ak bude predmet, sa dostaneme ďalej. K ďalšej podmienke. Ak typ predmetu, to využijeme vlastnosť type, sa rovná jed. Tak opäť vraciame na začiatok, pretože jed necháme pre ogrov. Takže sme opäť na začiatku, je nepriateľ, dostávame sa ďalej, je predmet, dostávame sa ďalej. Nie je to jed, dostávame sa ďalej. Takže keď to nebude jed, musí to byť voda, pretože ten Oman Varšutrovi hádže iba jed alebo vodu. Tú vodu si nájdeme na súradniciach 44-35. A potom sa vrátime naspäť. 34, 46. Čakáme na objavenie prvého ogra. Ako náhle sa objaví, tak Omar Varšutrovi hádže nápoj. My vieme, čo v tej fľaštičke je a chodíme iba pre vodu. Ogrovia to nevedia, tí sa rozbehnú vždy a tak zomierajú buď po použití jedu alebo na smet. Tento zomrel na smet. Tohoto čaká jed. Tak, konečne som tento level prešiel. Neviem, či sú tie problémy spôsobené tým, že momentálne Code Combat nefunguje úplne tak, ako by mal, alebo je chyba v naprogramovaní tohto levelu. Inak je to celkom zaujímavý level, len škoda tých technických problémov.